Opozícia podrobuje vládny návrh štátneho rozpočtu ostrej kritike. Hovoria, že rozpočet je katastrofálny a škodí Slovensku a že sa rozdávaním Smer chystá na prezidentské voľby a takisto, že tento rozpočet zvýši na Slovensku nezamestnanosť. Naopak, Smer je spokojný, hovorí, že nám bude už len lepšie. Ex-minister financií a poslanec SDKU Ivan Mikloš charakterizoval smerácky rozpočet ako po nás potopa. Prečo? Tak o tom sa pobavíme priamo s ním. Dobrý deň, pán Mikloš, vítajte u nás štúdiu. Dobrý deň, prajem. Tak by som vás poprosil to krátko a stručne vysvetliť to vaše po nás potopa, teda vaše nejaké stručné hodnotenie tohto návrhu štátneho rozpočtu. Áno, to charakterizovanie po nás potopa je založené najmä na tom, že vláda síce znižuje deficit verejných financií, aj keď nepatrne, teda konsoliduje, ale robí to takým spôsobom, že je to založené takmer výlučne na jednorazových, neopakovateľných opatreniach, a teda do budúcna to nevytvára podmienky na to, aby sme mali zdravé verejné financie, zdravú ekonomiku. Napríklad najdôležitejšími konsolidačnými opatreniami, ktorými vláda znižuje deficit v tomto roku a aj pre budúci rok podobne, sú nečerpanie eurofondov. 403 miliónov eur vláda ušetrila na tom, že sme nečerpali eurofondy a nemuseli teda platiť z rozpočtu kofinancovanie, čiže tam menšia časť. Áno, treba vysvetliť, že ak nám Európska únia dá nejaké peniaze, tak my musíme tiež áno, sa na tom účastniť. Sa podieľať. Čiže len z tohoto titulu do ekonomiky prišlo menej o 1,3 miliardy eur, čo znamená nižší ekonomický rast, nižšiu zamestnanosť, nižšie investície a ešte je riziko, že tieto peniaze v budúcnosti prepadnú, keď ich nestihneme vyčerpať v tom programovacom období. Druhá najvýraznejšia položka, ktorou vláda konsoliduje, je predaj zásob ropy. Jednorázový predaj zásob ropy, ktoré vláda doteraz vlastnila. Tretia najvýraznejšia položka je šetrenie na druhom pilieri, teda na okliešťovaní druhého piliera, na vyháňaní ľudí z druhého piliera, čo sa nám zase vypomstí v budúcnosti, pretože títo ľudia si nenašporia na dôchodky a bude musieť tie dôchodky splácať vláda. Takže zásadný problém tohoto rozpočtu je v tom, že spôsob, akým vláda šetrí, je škodlivý, škodí ekonomike a do budúcna to povedie k tomu, že vláda bude musieť hľadať ďalšie opatrenia a napríklad sa málo investuje. Nás kritizovala vtedy v roku 2011 opozícia Smer, že dávame málo zo štátneho rozpočtu. Teraz nie z eurofondov, ale zo štátneho rozpočtu do investícií. Ale tak radikálne, ako oni znižujú výdavky cez investície, v roku 2006 to bolo 1,6 miliardy, teraz to bude len 500 miliónov. Čiže len menej ako 1/3 v roku 2014. Ale čo sa týka bežných výdavkov, teda výdavkov na byrokraciu, administratívu, tam takéto výdavky rastú. A to nie je len môj názor, to potvrdzuje aj nezávislá rada pre rozpočtovú zodpovednosť. Na druhej strane ale teda treba povedať, čo iste oceníte aj vy, že vláda sa drží toho záväzku znižovať deficit verejných financií, rátaný teda v pomere k hrubému domácemu produktu, pod 3%. Dokonca po tých posledných odhadoch, daňových prognozách a týchto veciach ešte o ďalšie nejaké 0,2 išli nižšie. No a teraz, to, čo hovoríte vy, tie výdavky. No, to je fakt, ale zas povedzme, štátni úradníci, zamestnanci verejnej správy a štátnej správy si prídu mesačne na 16 euro plus. Učitelia by si mali prísť, alebo teda aj nepedagogickí zamestnanci škôl by si mali prísť na nejaké peniaze. Čiže zas na druhej strane, dobre, sú to výdavky, ale povedzme, tí ľudia na to čakali, úradníci, 3-4 roky zmrazené platy, teraz konečne sa to trošku pohlo. Čiže napriek tomu, že tie výdavky tam sú, nie sú podľa vášho názoru aj trošku potrebné, teda nejak pomôcť nakopnúť tých ľudí a zároveň držať teda ten deficit takto po 3%? Samozrejme, že je potrebné, aby platy rástli aj vo verejnom sektore, ale úplne najdôležitejšie je, že rásť udržateľným spôsobom budú môcť tieto platy a životná úroveň, zamestnanosť, tedy keď budeme mať zdravú a rastúcu ekonomiku. Problém krokov, ktoré vláda robí, je ten, a to je najdôležitejší problém, že ohrozuje vysoký ekonomický rast, rast zamestnanosti a rast investícií. Prílev investícií, zhoršuje sa podnikateľské prostredie. Dnes pán premiér ohlasuje, že prognóza Národnej banky je potvrdením správnej rozpočtovej politiky. To je absurdné a nezmyselné. Veď prognóza na budúci rok rastu 2,2%, to je aj v štátnom rozpočte. To sú odborné odhady budúceho ročného rastu. Potvrdzujú ale, to aj analytici, ale pozrieme sa, veď áno, veď ja to nespochybňujem. Ale tvrdiť, že toto je potvrdenie správnosti politiky rozpočtu, je absurdné. Nech sa pán premiér pozrie do krajín, ktoré robia rozumnejšiu ekonomickú politiku, ozdravujú verejné financie, ale aj zlepšujú podnikateľské prostredie a verejné financie ozdravujú udržateľným spôsobom, ako sú napríklad baltské krajiny, a uvidí,
že tam ekonomika, ale aj zamestnanosť rastie o mnoho rýchlejšie, ako je rast na Slovensku. To je samozrejme otázka pre vás, že čo je to zodpovedná ekonomika, čo je to dobrý rozpočet. Pomohol by som si aj vašim citátom, je to veľká škoda pre Slovensko, pretože sa dá postaviť skutočne dobrý rozpočet, taký, ktorý podporuje zamestnanosť zmiernením daňového a odvodového bremena živnostníkov a zamestnávateľov. No, ale zase ja by som sa teda mohol opýtať, že vy ste mali takisto s tým problém. Vlastne tá vaša rok a pol vláda s vami ako ministrom financií takisto sa chystala práve v tom období svojom poslednom zaťažiť viac živnostníkom a skúšať teraz získať peniaze aj na ich odvodoch a potom celkovom tým pádom aj daňovom zaťažení. Takisto ste mali obrovské problémy s daňovými únikmi, najmä teda na DPHčke, čo povedzme sa teraz v poslednom období celkom rieši. Čiže viete, môže to ano, vyzerať tak, že vy teraz hovoríte im, že prečo nešetríte, jasne, prečo robíte toto a pritom vy ste robili podobné. Takže za radom. Daň z pridanej hodnoty, jej výber sa začal výrazne znižovať a zhoršovať od roku 2006. Teda od začiatku prvej vlády Roberta Fica. To poprvé. Dovtedy bol výber o mnoho, mnoho vyšší, potom išiel dole. Čo sa týka živnostníkov. Áno, je pravda, že sme chceli riešiť deformácie, ktoré v systéme boli, že umelo vznikali živnosti, pretože tam bolo zaťaženie nízke. Ale určite sme nechceli rušiť rovnú daň, určite sme nechceli zvyšovať daň z príjmu z 19 na 23%, čo sa stalo. Dobre, ale určite tými vašimi zmenami by v konečnom dôsledku mali dane vyššie. Pán Zavodský, toto je dôležité. Určite sme nechceli zavádzať daň zo straty, teda daňové licencie, ktoré je ďalší klinec do rakvy malému podnikaniu a malým podnikateľom. Čiže to by som si vyhradil, že by sme chceli, že by sme robili toto isté. Vôbec nie. A čo je dôležité? Ešte sa vrátim k tým výdavkom. Lebo áno, samozrejme, všetci chceme, aby učitelia zarábali viac, aby platy boli slušnejšie. Ale na to musíme mať zdravú ekonomiku. Tu sa nevytvárajú podmienky na to, aby sme mali zdravú rastúcu ekonomiku. Zdravú rastúcu ekonomiku sme mali po zavedení reforiem najmä druhej Dzurindovej vlády. Čiže ak by som sa spýtal, prepáčte, vám do toho skočím, ale presne sa to aj hodí tá otázka, že ak by som sa spýtal, že teda tie makro čísla sú také, ako povedzme, že pozitívne, alebo vyzerajú byť celkom stabilné, a teraz, aj ten výber daní, dobre, povedzme, že sa zlepšuje. Čiže nie je to teda len vecou nejakej ideológie politickej, že ako sa nakoniec k tomu cieľu dostať, teda k vyrovnanému rozpočtu, ale k nízkym daniam. Ale ako sa výber daní zlepšuje, ako marketing má smer vynikajúci. Oni čiže naozaj nezlepšuje. Dokázali, ale veď ich prognozy, pozrite do ich rozpočtu, v ich rozpočte, ktorý oni schválili, predpokladajú nižší výber daní v tomto roku o 520 miliónov eur, ako si oni sami naplánovali. Keď bol v roku 2012 predpokladaný nižší výber daní pre rok 2012 260 miliónov eur, tak Robert Fico trhal rozpočet na rok 2012, lebo tam bol výpadok. Teraz on vo vlastnom rozpočte má napísaný dvakrát taký, 520 miliónov. A teraz najnovšia prognóza zlepšenej DPHčky to čiastočne korigovala, že to nebude minus 520, ale stále je to minus 350. Čiže stále áno, v DPHčke ide chvála Bohu lepšie, ale už ani horšie nemohla, lebo padala, takže už sa niekde musela zastaviť. Ale daň z príjmov právnických osôb, kde sa zase potvrdilo, zrušenie rovnej dane, zvýšenie z 19 na 23 viedlo k tomu, že oni sami vo svojom rozpočte predpokladajú, že z dane z príjmov právnických osôb budú mať menej o 272 miliónov eur, ako oni sami predpokladali. Čiže áno, jedna daň ide lepšie, ale celkové saldo je negatívne. To horšie plnenie z priamých daní v dôsledku zrušenia rovnej dane a zvýšenia priamých daní je horšie. To negatívne saldo je horšie ako to pozitívne. Skúsme to teda uzavrieť otázkou, že to je to, čo som sa spýtal pred chvíľou, že teda aká by mala byť tá dobrá rozpočtová politika, finančná politika, fiškálna štátu, tak aby naozaj nám bolo dobre, aby sme si stále len neuťahovali opasky, aj niečo povedzme mali, ale zároveň aby štát aj šetril, tak ja neviem, čo by ste teda robili vy, áno, na dobrá, ich mieste. Dobrá rozpočtová politika bola určite taká, ktorá by bola poprvé založená na zlepšovaní podnikateľského prostredia. Bola by konsolidácia, ale musíme znižovať deficit, ináč mimochodom najmä preto, že bol 8% na konci prvej Ficovej vlády. 8% 2009, 8% 2010. My sme to riešili v roku 2011, teraz to aj oni musia riešiť, čo vtedy, keď mali najväčšie výdavky spomedzi všetkých krajín Európskej 27 v čase krízy. Čiže áno, určite by sme niektoré dane aj museli zvyšovať, ale určite nie priame. A ktoré? Ale ak zvyšovať dane, tak environmentálne dane a majetkové dane, pretože majetkové dane sú na Slovensku výrazne, výrazne najnižšie. Ale hlavne by sme šetrili vo verejných výdavkoch, ale nie tak, ako to ide robiť smer. Ja vám poviem jednu obrovskú disproporciu. DPHčku by ste zvýšili, to je to, čo vás smer neustále teda obvinuje z toho, že by ste to riešili práve zvýšením DPH. Nemyslím si, že by to bolo nevyhnutné. Ale k DPHčke treba povedať ešte jednu vec. Ak by to bolo nevyhnutné, tak je samozrejme lepšie, ak by to bolo nevyhnutné, tak je lepšie zvýšiť DPHčku ako priame dane. Pretože DPHčku poprvé
viac platia DPHčku tí, ktorí viac míňajú, teda vyššie príjmové skupiny, a nižším príjmovým skupinám to vieme prípadne vykompenzovať sociálnou politikou. Ale DPHčku by nebolo potrebné zvyšovať, pretože naozaj ten priestor pri zvyšovaní efektívnosti výberu daní a znižovaní daňových únikov, najmä pri DPHčke, je veľký. Len vláda síce znižuje úniky pri DPHčke, ale zvyšuje pri priamých daniach, ktoré dvihla, a teraz daňovou licenciou ide likvidovať malých podnikateľov. No, uvidíme, ako to dopadne. V každom prípade nám vláda sľubuje, že ak sa bude ekonomike dariť, tak aj korporátne dane by mohli ísť znovu nižšie. No, ale to sú dneska všetko len také sľuby. Posledná otázka, pán Mikloš, ktoré sa netýka priamo rozpočtu, týka sa skôr SDK-u. Poistiam, že čo sa to tam deje? V poslednej dobe také rozporuplné správy prichádzajú, keby som začal tými župnými voľbami, rozhodnutím Banskobystrickej SDK-u, ktoré teda nepodporiť Mariana Kotlevu vo voľbách, a do toho teda vyhlásenia predsedu Pavla Freša, ktorý hovoril teda na opak to bolo, že on hovoril, že radšej podporiť Maňku, ako teda by mal vyhrať Kotleba. No a teraz najnovšie tá správa o tom, že vaši kolegovia pani Žitňanská s pánom Beblavým a Vašáriovou zvažujú vraj, že by odišli z klubu SDK-u. Ako sa na to dívate vy? Lebo vy aj na vašom profile na stránke SDK-u máte napísané, že v politike chcete pokračovať, chcete robiť ďalej. Čo na to hovoríte? Vy sa nechystáte odísť z SDK-u? No, som rád, že ste povedali vraj, čiže Sám potvrdzujete, že zatiaľ ide o mediálne špekulácie, takže ja nebudem samozrejme sa k žiadnym mediálnym špekuláciám vyjadrovať. Ak sa má niečo udiať, tak predpokladám, že sa udeje v najbližšom čase, pretože dnes je prezídium, v sobotu je ústredná rada. Ja nie som členom prezídia, takže dnes neviem. Neviem to ani odhadnúť. A na špekulácie ja reagovať nebudem. Myslím, a čo sa vás osobne týka, vy takéto myšlienky nemáte, že odísť zo strany alebo teda z klubu? Nie, nemám. Ak by som mal, tak by ste sa o tom určite dozvedeli. Som čakal, že poviete prvý. Áno, no vidíte. To ste nechceli povedať, hej? Nie. Dobre, tak budeme to sledovať. V tejto chvíli teda tvrdíte, že v SDK-u sa nič nedeje. To netvrdím. Tvrdím, že nemienim. Nikdy som to nerobil, nikdy som nekomentoval špekulácie. Netvrdím, že sa nič nedeje, ale či sa niečo deje a čo sa deje, sa uvidí v najbližších dňoch zrejme. Budeme to sledovať samozrejme spolu s vami. Ivan Mikloš, veľmi pekne ďakujem, že ste dnes boli. Ďakujem pekne. Dovidenia.